Čomu sa v súčasnosti venujete? Tak dnešný deň je toho veľkým príkladom, čomu sa venujem v súčasnosti. Totiž som učiteľom alebo profesorom, tak nás volajú, na súkromnom konzervatóriu Dezetera Kardoša v Topolčanoch. Už druhý rok tam vyučujem odbor operný spev ako hlavný predmet, ale ako externý učiteľ, nie interný, čiže mám na starosti iba vyučovať žiakov, ktorí mi boli pridelení opernému spevu. No a vlastne dnešný koncert je o tom, že jedna z mojich žiačok, Ľubica Sajková, ktorá pochádza z tejto krásnej obce Hrabičov, zorganizovala nádherný koncert. Už hovorím dopredu, lebo naozaj si myslím, že ten koncert bude krásny, pretože uvádzame alebo spievame, interpretujeme alebo budeme hrať krásne diela klasikov na vianočnú tematiku a bude s nami spievať tenorista William Németh, ktorý študuje v Bratislave u profesora Roberta Siča. Zhodou okolností pán Robert Sič, baritonista, je aj môj bývalý kolega zo Slovenského národného divadla, kde sme veľa sezón spolu účinkovali, takže to je také krásne stretnutie s jeho žiakom. Takisto Ľubica Sajková, ako som už povedal, ja som sa stal teda v týchto Polčanoch jej učiteľom a jej patrí veľká vďaka za to, že takýto nádherný koncert zorganizoval, lebo to nie je jednoduché spropagovať plagáty, vymyslieť a všetko to ona spravila. Program sme dali dokopy, je tu s nami ešte Martin Vindiš, trúbkár, ktorý takisto študuje v Topolčanoch na súkromnom konzervatóriu Dezidera Kardoša. A jeho učiteľom je vynikajúci trumpetista alebo hráč na trúbku pán Lušpaj, slovenský teda interpret, ktorý je jeho učiteľom a je to tiež také nádherné spojenie dobrého, vynikajúceho muzikanta pána Lušpaja a jeho žiaka na tomto koncerte, takže je to naozaj pre mňa veľký zážitok, že sa tento koncert podarilo zorganizovať, že nám do toho nič také neprišlo, že by sme boli až tak, ako to už v tomto období býva, umelci majú problémy zdravotné, sú chorí, že nemôžu hlavne speváci spievať, tak našťastie toto sa nám nestalo a tešíme sa, že dnes môžeme tento koncert uviesť a bude nás doprevádzať pani profesorka Olga Šupová, koncertná klaviristka, ktorá takisto účinkuje, pôsobí a učí takisto na súkromnom konzervatóriu Dezidera Kardoša v Topolčanoch. Boli niekedy v Hrabičove alebo v Žarnovici a okolí? No, v Žarnovici som bol veľakrát, pretože tam mám rodinu, bývajú tam moji švagrovci. Z Kremnice mám manželku, takže chodíme aj do Kremnice, ktorá je tu neďaleko, kde ešte žije manželkina mama, teda moja svokra. No a v tomto kraji som bol v Žarnovici, ako som už povedal, som bol veľakrát, vzhľadom na to, že tu mám rodinu a týmto smerom teda na Oslany alebo Horná Ves, Horné Hamre, som veľakrát išiel som povedzme tady to, keď som šiel do Partizánska alebo tak, takže túto cestu poznám. A Ostrý Grúň a Klak, to som iba vedel, že je odbočka, tam v týchto obciach som v podstate, mám taký dojem, že nikdy nebol, lebo viem, že sa tam chodí, aj tam je tá pietná spomienka z tej druhej svetovej vojny, ale mám taký dojem, že v týchto obciach som ešte nikdy nebol, ani ako pionier, ani ako zväzák, nejak ma toho by šlo. No a v Hrabičove už vôbec nie, ja som nevedel, že táto obec je tu.
alebo že taká obec nie, že existuje, však na Slovensku je strašne veľa obcí a dedín, kde si povieme, Bože, ja som tu nikdy nebol, alebo zrazu povieme si, takáto obec je u nás na Slovensku, takže vidíte, aké je Slovensko obrovské, takže mám tu čest byť v Hrabičove z toho titulu, že Ľubica Sajková tu odtiaľto pochádza, má tu rodičov milých a zlatých, ktorí tiež prišli na dnešný koncert, takže v Hrabičove som prvýkrát a veľmi sa teším a páči sa mi aj kostol, v ktorom budeme účinkovať, je naozaj krásne vnútri vytvorený a je, čo sa týka ako pre koncertovanie, pre nás ako interpretov, je tu výborná akustika, tomu sa veľmi tešíme. Blížia sa Vianoce, ako sa chystáte ich stráviť? No ako vždy, ako každý rok, Vianoce treba doslova stráviť, lebo niekedy sú to naozaj sviatky veľa dobrých jedál. Ale samozrejme sú to sviatky kresťanské. V prvom rade myslíme na to, že sa narodil Ježiško, hej, to takto hovoríme. Ľudovo narodil sa Ježiško, Kristus Pán, takže treba ako byť úctivý a treba sa pripravovať na túto veľkú slávnosť. Trvá to už vyše 2000 rokov, takže každým rokom Vianoce oslavujeme aj v tomto duchu, že sú to veľké kresťanské sviatky narodenia Pána, ako hovoria naši páni farári. No a to druhé je zase to, že sa rodina nejak tak zblíži, združí, že tak okolo vianočného stola sa ľudia zídu a tešia sa z týchto radostných sviatkov. I keď treba povedať aj to, že nie všetci majú tie Vianoce naozaj krásne a radostné. Ľudia majú dnes všelijaké problémy, ten život je taký už dneska veľmi komplikovaný, zamotaný a tak, aby som to slušne opísal všetko. A samozrejme sú aj odkázaní ľudia, ktorým tie Vianoce musí vytvoriť niekto iný, proste z nejakých dôvodov aj zdravotných sa nevládzu na tieto sviatky postarať sami o seba. Takže ja, keď sú Vianoce, takéto krásne sviatky, ktoré vlastne v televízii už začali v septembri, tak ja myslím aj na takéto pozadie Vianoc, že nie všetci ich môžu mať alebo budú mať šťastné a veselé a radosné. A ja z tohto miesta by som vlastne všetkým tým, ktorí Vianoce oslavujú, chcel to dopriať, aby aspoň tie dni Vianoc prežili v radosti, v nejakej spokojnosti, aby to bol pre nich sviatok, aby si ho užili ako sviatok. Takže ja takto každý rok tie Vianoce prežívam. Ja sám mám rodinu, už veľkú, moje dcéry už jedna má 24 rokov, druhá 28, čiže to sú už dospelé ženy, dospelí ľudia. Dokonca tá mladšia dcéra Andrejka sa prednedávnom vydala, takže už je to vydatá pani, ktorá aj čaká aj dieťatko, takže už je to iné prežívanie. A okrem toho ešte máme ďalší prírastok do rodiny, moja sestra mladšia, predvčerom, čo je dneska? Dneska je čo? Nedeľa, tak v piatok porodila dve krásne dvojčky, chlapčeka a dievčatko, zdravé prišli na svet, aj ona mala pôrod bez komplikácií, takže máme veľkú príležitosť sa radovať aj ostatná rodina a tak dnešné tohoročné Vianoce sú pre nás hlavne v tomto duchu, takže tak nejak nám to vyšlo a tešíme sa, veríme, že to všetko dobre bude ďalej pokračovať. Patríte medzi ľadové medvede, to znamená, že sa rád chodíte osviežovať do ľadovej vody. Boli ste už aj tento rok? Nie, ja už nepatrím, ja som toho už nechal, ja som konvertoval na medveďa hnedého a medveď hnedý v zime spí. Ja som sa tomuto drastickému otužovaniu venoval 17 rokov a keď som mal 50, teraz mám 55 rokov, tak som toho zanechal, pretože už mi to prestalo robiť radosť. Ono je to tak, že keď robí človek nejaké extrémne veci, nemusí to byť len
otužilectvo v ľadovej vode, ale to sú aj iné, hlavne športy sú také extrémne. Pokiaľ mu to už nerobí radosť, že by to mal robiť nejako na silu a sa donucovať, to nie je dobre. Lebo organizmus sa musí vyrovnávať s extrémom a potom sa musí vyrovnávať s ďalším extrémom, že to robíme na silu. Takže ja som drastické otužovanie z tohto dôvodu nechal. Samozrejme, studenú sprchu si dávam ďalej, otužujem sa vzduchom, studenou sprchou a podľa potreby, podľa toho, ako sa cítim samozrejme. Niekedy to zdravotný stav nedovolí, ani otužilci sa nevyhnú chorobám. Je pravda, že keď je človek takýto, až by som povedal, až takto aktívny otužilec, má lepšie zabojuje povedzme s chrípkou alebo s nejakými chorobami z prechladnutia, v tom zmysle, že za viac dní sa z toho vylíže, že ja som kedysi naozaj, keď som boli chrípkové obdobia, som cítil aj ja, že nejaká chrípka ma navštívila, tak za 2-3 dní som ju naozaj zo seba vyprášil. Samozrejme, som sa musel používať. A to bola jediná výhoda. Inak je to extrém, ktorý vyžaduje naozaj človeka v dobrej dispozícii, v dobrej kondícii a musí mať z toho radosť, lebo musíte sami uznať, že liesť do jednostupnej vody, to nie je radosť. Musíme si ju navádzať, ale nechcem samozrejme narúšať bojovú morálku všetkým otužilcom, ktorí sa tomu naďalej venujú, tak im odkazujem, že studenej vode trikrát zdar a keď im to robí radosť, nech sa tomu venujú, nech sú šťastní, že robia niečo pre svoje zdravie, že sa prekonávajú a že dokážu vydržať aj takéto extrémne podmienky. Plánujete ďalej? Čo je taký vrchol vašej kariéry, ktorý by ste chceli dosiahnuť, ak ste ho už teda nedosiahli? Viete čo, ja už sa bojím toto povedať, že vrchol kariéry. Takto, ja som ho ani nedosiahol, ani ho dosiahnuť nechcem v tom zmysle, že ja som v opere ako aktívny operný spevák pôsobil od roku 1987, to znamená, to boli dve sezóny v opere v Banskej Bystrici. A potom od roku 1989 až roku 2006 som bol v Slovenskom národnom divadle ako solista opery. Od roku 2006 do dnešného dňa účinkujem ako umelec v slobodnom povolaní alebo na voľnej nohe alebo slobodný umelec. A stále sa venujem opernému spevu a veľa vo svojej kariére, ktorú som spravil, si myslím, že som naozaj tú kariéru spevácku poňal, ako ja osobne, vo veľkom štýle, pretože som účinkoval vo veľkých dramatických postavách. Mnoho opier, mnoho operných postav som naštudoval a aj som ich spieval. Takže mám za sebou veľkú opernú prax, ale to ešte neznamená, že už, ako sa hovorí, že človek je závodov, že už to stále len ide dobre. Každé povolanie, ktoré vyžaduje talent, sa vyznačuje pre každého človeka, ktorý sa tomuto povolaniu venuje tým, že taký človek stále začína každý deň akoby odznova. Že ten talent to nie je nejaký zázrak, že niekto má od Boha dar. Ľudia to možno môžu tak brať a už nemusí nič robiť, lebo Boh mu dal dar a jemu to všetko ide. To nie je pravda. Je pravda, že talentovaní ľudia, je taký pocit z nich, že majú od Boha dar alebo od prírody, podľa toho, kto ako si to zoberie. Ale ja som takú krásnu vetu, sme mali v konzervatóriu napísanú, že talent je umenie začínať odznova. Takže to platí aj pre mňa a stále mám pocit, že začínam odznova, takže musím úplne v takej pokore a skromnosti povedať, že možno ten vrchol mojej kariéry bol práve vtedy, keď som účinkoval v Slovenskom národnom divadle a keď som sa rozlúčil s doskami Slovenského národného divadla roku 2006 a odišiel som pracovať spôsobom ako slobodný umelec, tak som ešte nejakých 6 sezón účinkoval ako hosť
aj v Banskej Bystrici, v Košiciach, v opere. Veľakrát som účinkoval aj v zahraničí, ale nie je to taká kariéra, ktorou by som sa mohol nejako tak významne chváliť, lebo mám kolegov, ktorí naozaj účinkujú dodnes po celom svete, podávajú fantastické výkony na veľkých operných javiskách, veľkých scén vo svete, takže túto métu som ja nedosiahol. Párkrát sa mi to podarilo, ale až tak ďaleko som sa nedostal. A to nie preto, že by som nemal šťastie. To je tak, niekto na to má, niekto na to nemá, človek tak zistuje, čo si môže dovoliť, čo nie. A niekedy sú veci, že tak povieme, ako, že ideme od toho, lebo cítime, že no, toto by som až v takej miere asi nezvládal, ako by sa vyžadovalo. Takže toto je vrchol mojej kariéry, že ešte stále sa živím spevom, konkrétne operným spevom, a v podstate stal som sa aj učiteľom, čiže mám aj určitú zodpovednosť za svojich žiakov, ktorí mi veria. To je každý učiteľ vlastne takto viazaný a považujem to stále, nie že vrchol kariéry, považujem to stále za to, že tú kariéru, na ktorú som sa dal operného speváka, stále robím, držím sa jej a snažím sa vydržať ešte viacej rokov ďalej. Minimálne do penzie, to je 7 rokov. Keby mám 62 rokov, môžem ísť do penzie, no.